Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: Keď sa tvoj brat prehreší proti tebe, choď a napomeň ho medzi 4 očami. Ak ťa počúvne, získal si svojho brata. Ak ťa nepočúvne, priber si ešte 1 alebo 2, aby bola každá výpoveď potvrdená ústami 2 alebo 3 svedkov. Keby ani ich nepočúvol, povedz to cirkvi. A keby ani cirkev nechcel poslúchnuť, nech ti je ako pohan a mýtnik. Veru hovorím vám, čo zviažete na zemi, bude zviazané v nebi, a čo rozviažete na zemi, bude rozviazané v nebi. A zasa vám hovorím, ak budú 2 z vás na zemi jednomyselne prosiť o čokoľvek, dostanú to od môjho Otca, ktorý je na nebesiach. Lebo kde sú 2 alebo 3 zhromaždení v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Počuli sme slovo Pánovo.